Jak se začíná na ploché dráze? Jak se to začíná dítě učit a v kolika letech jste se to začal učit vy? Tak použijem ten príklad seba, na to, aby som to vysvetlil. Ja napríklad predtým, ako som jazdil na plochodrážnej motorke, som v podstate možno jazdil tak maximálne na babete a na ničom inom, čiže nemal som nejakú skúsenosť s inými motorkami, ja som dokonca nevedel ani radiť, lebo na plochodrážnej motorke sa tiež nevie radiť, čiže pre mňa to bolo super, že tam je len spojka a plyn a vlastne to bolo o to jednoduchšie. Ale tá plochá dráha je špecifická v tom, že áno, tam pomerne dlhý čas trvá, pokým sa ten pretekár, ten jazdec naučí tú správnu techniku. Je to relatívne tiež na začiatku dosť nebezpečné, pretože tá motorka napríklad nemá brzdy, hej, čiže sú tam tie dané špecifika tej plochodrážnej disciplíny. No a ja som začal, keď som mal 9 rokov, na špeciálne upravenej motorke, ktorú mi môj otec kúpil a upravil na moje potreby, takže bola prispôsobená na moju výšku, tiež výkon tam nejakým spôsobom, ja už si presne nepamätám ako, ale nejakým spôsobom ten výkon tiež bol ubraný, aby to bolo relatívne bezpečné na to učenie. A tak som začal v 9 rokoch. Najprv to bolo tak, že som sa len postupne sám vozil úplne, že maličko plynu a tak som si to celé naciťoval a zžíval som sa s tou motorkou. Až postupne, tréning od tréningu, tá chuť rástla, tie skúsenosti. Stále som si viac a viac mohol dovoliť na tej dráhe a stále som mal ako keby väčšiu kontrolu nad tou motorkou.